Dobre, takže s vami... Moja mi to píše furt v rogu. Takže zdar som Jakub, vítam vás pri netradičnom videjku. Dneska sa budeme smiať. A ja dúfam, že vás pobaví, pretože toto videjko bude zo strihy. Budú zo strihy z našich nepodarených záberov. Chcel by som túto sériu pravidelnejšie dávať, len je to dosť náročné, pretože sú tu také veci, ktoré sú vystrihnuté z videí, niektoré sú aj vo videách, ale väčšina tu sú vystrihnuté, takže je to dosť náročné ich takto zohnať. Ja ich mám fakt len zo pár, ale dúfam, že si užijete toto video. Tak bude to v dokoch. Čo dáme? Night alebo čo dáme? Morning, noon, night? Čo mám zapnúť? Povedzte si vy. Daj niečo v noci. V noci? No dobre, takže night. First to in, koľko dáme roundov? 1, 2. Šopa, 3. Nedá sa mi 3, tak 2. Ja nič, takže idem do toho. Lebo dáte na kavičke bude, že ospravedlňujem sa, že tu je taký hluk, ale sme v kaviarni, musíme byť spolu, lebo Zuro nemôže prejsť po sratu vývoj percentnú mapu. Sme v kaviarni a proste tam pôjde, že nie! Začneš, že sa je do p***i, kurva, prečo to nemôžem dať, boj! Ja to ešte nezadávať. Lebo ešte lepšie dať na hajzlo, vieš? Začneš im tam trieskať po stole a oni... Von. Von, vaj, von, vypadnite. A ty... Tak sorry ľudia, video sme nemohli dokončiť, vyhodili nás v kaviarne. V kaviarne, máme internet. Čo si dole? Pomôžem ti trošku. Nie, ty si zmizol. Si mi ako vtedy, keď som tam skočil. Ako by som mal komentovať rybárčenie, mi povedz. Ja neviem. Čakáme na rybu. Už vidím, že nejaká ryba ide. A mám ju. A zase nič, a zase čakám. Mám 3 ryby, mám jednu pufferfishku, 2 solomony a mačka to nechce žrať. Fakt super. Mechanik. What you need, boss? Some wheels? I can bring them around. It's on the way. Áno. Toto som presne toto som chcel. Takže zdar som Jakom a vítam vás pri ďalšom videu, som tu so Zorom. Čauko, čauko. A ideme točiť novú sériu, kde keď skapeme... Dorite, som tu nedal na hard. Vypni to. Spustiť nahrávanie. Samozrejme, už bežíme. Dal cigaretu. Oh yeah. Prečo nie? Make yourself comfy, sweetie. Vidíme sa za chvíľku. Ja to otačím všetko na nic. Čo to robím? Very cheap. So how do you like the dance, Dragoy? I see you like the dobre, pretty stane, much. Poďme preč. Poďme to spraviť s perikopištolkou. No, môžeš skúsiť, no. Počkaj, ja si idem zakempiť tu. Poď. Dobre.
Prikopíš toho koňa ani presná, ani náhodou. Nie, nesmieš teraz prikopíš toho koňa, to by si musel hlavu dať, aby sa zabil na ranu. Musíme komentovať video dáko. Čo to chceš komentovať? Ja neviem. Počkaj, ako sa budeš rehliť, keď pustím vonka tie nepodarené zábery? No to sa budem rehliť, a riadne. A teraz neviem, čo... Bo to sú aj také, čo som na video nedával. To sú hlavne také, čo som na video nedával. Je jasné. Ale neviem, či sa budem rehliť na sebe, alebo na tebe. No aj na sebe, aj na mne, no. To už nemôžeš robiť takú radosť a na mňa sa len smiať. Nice. Čo? Je to riadne divne. Oh. Dobre, Sohatík, vráť sa do toho lietadla, prosím ťa, dobre? Ježiš, ja neviem. Neviem, že je. Ja som už kúsok ďalej odtiaľ. Tak sa do neho vráť. Vymyslíte ma, ako po mňa prídete, tak hey. Ja stihnem skapať. Je tak. A nič tam nemám. Ne, vidím tu typka. Kašli naňho. Nie. Kašli na typka, ja. My ideme, proste hľadáme tento lietadlo, čo vybuch. Alebo neviem, čo sa stalo, proste vybuch tu je. Lebo tu vybuch. Tak poď. Že na juhu nie, tak pomeň na východ. Čo? Dlhšiu vec som ešte nenatáčal. Počkaj. Je všetko môj problém, ja sa zabudol natáčať opäť. Čo? Vážne? Ty kokos. Vy ste riadný idiot. No mne šláhne. No mne šláhne. Akože, náhodou, aha, pozri, aké mám rodinné auto, ktorom som... No čo nám je rodinné auto, keď potrebujeme pancierové auto, gulometom na streche? Ja to dokážem so všetkým, ja to dokážem aj s tým. No neviem. Počuť ma, jak ja prežúvam práve teraz, ako tak. Nie, ja nepočujem, máme zapnutú hru, to je to nepočuť. Nepočuť ťa, lebo nám to určí hra, ale skôr by som povedal, že keď si treskal do toho Daniera, to bolo počuť. Nie, to bolo počuť. Nemusel by si do toho treskať až tak veľa. Takže keď budeš jesť niečo ako špagety, tak... Nemusíš treskať vidličko do taniera. Nič viac. Ale ja som narážal na tie surové špagety, čo som ja jedol komu. Aha, na tie, jasné. Okay. Zoro žral surové špagety. Surové špagety také, že som si ich neuvaril, hej, mimochodom, aj bolo... On ich žral rovno zo sáčka, to je také prasa, že si ich ani nevyťahol, ale zo sáčka ich rovno žral. No hej, čo ti poviem. Nie, reálne som si videl. To už je moc. A však bol hladný ho nechaj. Hej, jasné, ty si bol hladný. A aké to bolo? Zoro, aké to bolo? Nemu to asi očividne chutilo, keď zožral celý sáč pakel. Aha, tak najbližšie ti kúpim surové špagety. Ne! Dobre, pohode. Ja som debil. Och jo. Počujete ma v pohode? Hej. Ja som kúpil dodávku, teda limuzínu. Som v kuchyni práve. Kúpil som limuzínu za 5000. No už sa pripájam na teba, asi. Nemusí sa pripájať, stačí. Ja idem ešte ku policajtom a potom. Ja musím ísť ešte točiť do kasína. Ani tu nie si. Som si chcel auto vytočiť, lebo to je fajné auto. Ešte včera si ho komentoval, že sa ti nepáči. Vyzerá divne, čo ti poviem. Chápeš to? Raz komentuje, že je to pekné, že si ho chce vytočiť, že vyzerá dobre. A raz komentuje to, že sa mu to auto nepáči, že je hnusné. No? To som ja, te komo. Vieš čo je najlepšie, že neviem čo to tam ideme vždyčane s komom robiť, ideme točiť video, kde potrebujeme peniaze a ja vždycky poviem, nemám peniaze. Ale to točíme video a ja proste zoberám akékoľvek nevytunené auto a idem do tuningu a vytuním ho na maximum. Hej, len tak proste nemám peniaze a vytuní auto. A ja čo šetrím peniaze, tak ja nemám. A prečo, povieš mi, prečo stojíš na... Na palubovke, alebo ako to nazvať? Hlavne si náboje kúp, dobre?
Nech máš. To. No ty. Ale to koho sa strihne tak či tak, pokiaľ nebude úvod. No jasné. Poďme ísť. Dandy, musíš to ísť so všetkým a púšťať pesničky na hlas. Ja? Hej, ty. Kto iný tu nám mláti? Áno, počuť to. Prepáč. Ale ako, ja som len jednu, lebo Insta Story som pozeral a tam... Ja som to počul. Ale tak nechám. Dobre. A to bol tak potichu. To bol tak potichu. Tak aspoň nebuď pri mikrofóne, keď to je tak potichu. Okej. Takže ak sa video páčilo, dajte like, odber. Zoro kanál, neprekobujete ma hoď v kanáli. A vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.